Prišli horúce letné dni a tebe v práci teplo. Ukážem ti 3 najpredávanejšie pracovné kraťasy. Ako prvé ti predstavím model Oxford od značky Helly Hansen. Tieto kraťasy sú elastické, čo zaručuje vysokú pohodlnosť a voľnosť pri pohybe. Vo výbave máš dostatok vreciek. Ak by ti to nestačilo, kraťasy majú predprípravu na dodatočné vrecká Helly Hansen Connect. Model číslo 2 je od značky Piper, model Next 4B. Taktiež sa jedná o celoelastickú kombináciu materiálov. Na kraťasoch máš reflexné prvky a taktiež aj priestor na vlastné logo. Vybrať si môžeš z 5 farieb. Tretie najobľúbenejšie kraťasy sú Erebo značky Benon. Je to rada, ktorá má prednú časť pevnú s pomocou materiálu Cordura a zadná spolu s vnútornou časťou je z elastického materiálu pre väčšie pohodlie. Ku kraťasom už máš aj odnímateľné vrecká. V prípade potreby si ich vieš dať dole. Viac nájdeš na našom e-shope alebo v kamennej predajni v Žiline.